Vítam vás pri ďalšom videu o rodinkách, slovných rodinkách v nemčine, Wortfamilie, ktoré si myslím, že nám dávajú tak trošku súvis a ľahšie sa nám budú učiť slovíčka. Takže, lebo my vieme, sme si už hovorili, že v nemčine je mnoho slov odvodených. My sme si hovorili, že odvádzam tie slovesá jednak odlučiteľnými a neodlučiteľnými predponami, tvorím ich, nové slova, ale pozor, dneska si možno povieme aj nejaké iný typ. A ideme teda dneska sa rozprávať o slovese schließen. Schließen. Vidíme, bitte Fenster schließen, Tür schließen. Prosím, zatvárajte okno, zatvárajte dvere. Čiže schließen znamená zavrieť, zatvárať. Máme k nemu synonymum s odlučiteľnou predponou. Zu machen. No, to machen by bolo veľmi zaujímavé. Zu machen je to isté, to znamená, je to presne to isté, akurát, že kapitolu svojho života nemôžem zumachen. Zumachen môžem veci, ktoré viem chytiť. Ale schließen môžem aj poradu uzatváram, veď všetko si to povieme. Ale teda pôvodný význam slovesa schließen je zavrieť, zatvoriť. Toto sú synonyma. Rovnako môžete použiť aj jedno, aj druhé. Preteritum od slovesa schließen je Schloss. Je to sloveso nepravidelné. Nájdeme ho v zozname nepravidelných slovies. Perfektum, ich habe geschlossen. Zavrela som. Ich habe die Tür geschlossen. Ich habe das Fenster geschlossen. Zavrela som dvere, zavrela som okno. Avšak pozrite sa, geschlossen, ak sa pozrieme na tento obrázok, geöffnet, geschlossen, čo to znamená? Čiže pozor. Áno, sloveso geschlossen, pomocou neho tvorím minulý čas, ich habe geschlossen, zavrela som, ale od neho viem odvodiť už prídavné meno, čiže aj od tých minulých foriem. Čiže veľmi je dôležitý taký zoznam, ja ho mám, myslím si, že budem o ňom skôr rozprávať v tom kurze, čo mám, online kurz, tu asi nemám video na YouTube, je tam taký zoznam nepravidelných slovies, ktorý je taký základ. Lebo pozrite sa, ja nielen, že viem vytvoriť aj minulý čas, ja viem, že geschlossen je zavreté. No a za chvíľu budeme odvádzať slova aj od Schloss. Uvidíme. A čo teda bude Schloss? Zobrala som to preteritum, dala som pred neho das a vznikol mi zámok. Zámok ako zámok niekde na vrchu. Navštívili sme zámok, ale aj zámok s kľúčom. Zámok, ktorý zamykám. Zámok. Das Schloss. Das Schloss, vidíte, odvodené od Schloss, od preterita. A ešte do tejto rodinky, pozor, tu sa pozrieme ešte najprv tu na rodinku, der Schluss. Der Schluss. Koniec. Schließen, Schloss, geschlossen, Schluss. Wir machen heute Schluss. Na konci videa môžem povedať, wir machen Schluss. Končíme. Schluss machen, ukončiť niečo. Hej. Máme aj das Ende, opäť synonymum. Vidíte, tu máme das Beste kommt zum Schluss. To najlepšie príde na koniec. Das Beste kommt zum Schluss. Tu na. A teraz Schloss a Schluss dohromady nejak sa nám poplietlo a vznikol nám der Schlüssel. Kľúč. Takže poďme ešte raz opakovať. Schließen znamená zavrieť samo o sebe, bez akýchkoľvek predpon. Preteritum perfektum Schloss geschlossen, geschlossen zavreté, geöffnet otvorené, synonymum geschließen je zu machen,
Odvodila som od toho ďalšie podstatné mená, a to das Schloss zámok, der Schlüssel kľúč a der Schluss koniec. Aber wir machen noch keinen Schluss. Ešte nekončíme, ešte máme pekný slajd, pozrite sa. Schließen. Čo teda všetko môže schließen znamenať? Vybrala som také najpodstatnejšie. Máme ešte by sme našli, potom možno ku koncu spomeniem. Ja by som začala z abschließen. Mali sme schließen, zavrieť, čiže čo zoberiem do ruky? Kľúčku a zavriem. Ich schließe. Čo môžem? Aj Augen schließen. Schließen Sie die Augen. Zavrite oči. Schließen Sie das Buch. To je všetko zavrieť. Ale ak zoberiem Schlüssel, ich nehme den Schlüssel, tak už to nie je schließen, ale abschließen. Čiže to, čo robím s kľúčom, je abschließen. Existujú rôzne iné alternatívy. V Rakúsku iné, v Švajčiarsku iné, existuje aj Sperren, absperren. Ak poviete abschließen, zavrieť, teda zamknúť, mali by vám rozumieť. Pôvodný význam abschließen znamená zamknúť. Ale my máme aj prenesený význam slovies, tak ako napríklad, čo by som povedala, pri unterschreiben. Unter, dole, napísať. Hej. Unterschreiben spolu napísané znamená podpísať. Čiže prenesený význam slovesa abschließen, alebo ako ho ešte viem použiť, alebo iný význam teda, je ukončiť, uzavrieť, najmä ukončiť. Hej. Napríklad die Schule, das Studium abschließen, čiže poďme si dať vetu, vidíme, že je to odlučiteľné, čiže ich zamknem, ich schließe die Tür ab, skriňu, všade, kde máte kľúčik, hej? Čiže ich schließe den Schrank ab, ab, pozor, odlučujeme, áno. Skončila som to nájdete aj v, pozrite sa takto teda, odvodené slovo. Meine Tochter hat das Studium abgeschlossen. Ukončila, tu som dala Gčko, všimnite si, hej, hat abgeschlossen. Ich habe die Schulung abgeschlossen. Ukončila som školenie. Od abschließen nám vzniklo slovo Abschluss, vidíte na obrázku, tu je tá taká čiapka. Ak si dáte do Google vyhľadať Abschluss, nájdete tých, ktorí končia štúdium. A toto slovo Abschluss nájdeme v životopise. Ak píšete životopis, tak píšem Ausbildung, vzdelanie, napíšete aká škola a potom napíšem Abschluss, dvojbodka, ukončenie, Abitur, maturita, Staatsprüfung, štátna skúška. Čiže Abschluss. Abschließen, zamknúť, ale aj ukončiť. Ich habe abgeschlossen, Abschluss, ukončenie, záver. Opak od abschließen, teda zoberiem kľúč, ich nehme den Schlüssel und ich schließe die Tür auf. Odomknem. Abschließen, aufschließen. Ideme vpravo. Anschließen. Veľmi dôležité slovo pre všetkých, ktorí robia s nejakými elektrikou, Heizung, kúrenie. Ak niečo pripájate, vidíte na obrázku, niečo pripojiť, zapojiť. Ich habe die Lampe angeschlossen. Ich habe den Kühlschrank angeschlossen. Vieme už prístroj, das Gerät. Ich habe das Gerät angeschlossen. Zapojil som, pripojil som. Pozor, nezapol. To už sme inde. Od slovesa anschließen, pozrite, tak ako to nám vznikol Abschluss,
tu nám vznikol Anschluss. Čiže to, kde niečo pripájam, je Anschluss. Ak by ste si čítali nemecký návod, napríklad na handy, tak toto je Anschluss. A na počítači budem mať USB Anschluss. To, kam niečo niekam pripájam, je Anschluss. Používa sa to aj ešte, keď bol pripojený nejaká časť s nemeckým obyvateľstvom, vtedy hovorili, že Anschluss. Je to v dejinách. Slovičko sa tiež používa. No, a ideme asi poďme tu na beschließen, lebo tieto budú dve spolu súvisieť, einschließen a ausschließen. Beschließen je veľmi podobné, existuje ešte entschließen a my máme ešte slovo entscheiden. Sich entscheiden znamená rozhodnúť sa. Synonymum ku sich entscheiden, rozhodnúť sa, je sich entschließen. Ale veľmi podobné je aj beschließen. Wir beschließen das. Rozhodujeme, že. Ale toto je už skôr v takom ďalšom posunutom zmysle uzniesť sa na niečom, mať nejaký záver, dospieť k nejakému záveru. Minulý čas bude wir haben beschlossen. Uzniesli sme sa, rozhodli sme. A opäť tu bol Abschluss, tu je Anschluss a tu nám čo vzniklo? Pozrite. Beschluss, minulý beschlossen, žiadne G. Prečo? Lebo tu nemám žiadnu čiaročku. Všimáte si to? Beschluss, teda záver, rozhodnutie, uznesenie aj z úradu alebo dokonca zo súdu vám môže prísť Beschluss, rozhodnutie, uznesenie. Ale existuje aj Entscheidung, slovo entscheiden. Čiže Beschluss i beschließen. Toto skôr môžete sa na meetingoch, na konferencii, wir haben beschlossen. Ak píšete protokoly, tak wir haben beschlossen das. Uznesli sme sa. No a tu mám ďalšie dve slovesá, ktoré spolu súvisia. A to je einschließen a ausschließen. Einschließen znamená, vidíte, tu vidíme na obrázku, zavrieť napríklad väzňa do ins Gefängnis, do väzenia. To je anschließen. Nejde o to, že som niečo zobrala a zamkla. Ja som ho tam zavrela. No. Môžem si aj Geld alebo Juwelen, šperky, einschließen, zavrieť ich do niečoho, ins Tresor, do trezoru, einschließen. Ale to einschließen môže znamenať aj zahrňať. Zahrňať, obsahovať. Máme tu takúto vetu. Das Frühstück ist im Preis eingeschlossen. Raňajky sú zahrnuté v cene. Eingeschlossen. Odtiaľ, čiže ak niekde, toto by som videla zase v účtovníctve. V účtovníctve v takejto oblasti, že ist eingeschlossen, už je zahrnuté. Môže byť Frühstück, je zahrnutý, ale ja neviem, rôzne poplatky a tak ďalej. To bude eingeschlossen. A máme prídavné meno einschließlich, je to isté, čo inkluziv. Inzl je to isté, čo einschließlich, vrátane. Čiže der Preis einschließlich der Mehrwertsteuer, to čo vidíte, cena je vrátane dane z pridanej hodnoty. Einschließlich. Pozor, opak by nebol ausschließlich. Budeme tu mať ausschließlich, akurát na ňo nevidíte. Opak je zuzg, zuzuglich, mimo, zuzuglich. No a ideme na ausschließen, keďže tu bolo einschließen. Ausschließen je vylúčiť, vidíte? Títo sa bavia
A on je ausgeschlossen, on je vylúčený. Ale, čiže ausgeschlossen, čiže die Freunde haben mich ausgeschlossen. Kamaráti ma vylúčili. Ausgeschlossen. Ich schließe ale aj napríklad ich schließe diese Möglichkeit aus. Vylúčujem túto možnosť. Ich schließe diese Lösung aus. Vylúčujem toto riešenie. Minulý čas ausgeschlossen. Vzniklo z toho prídavné meno. Nevidíte to tam? Akože mimo. Hej, ausgeschlossen. A potom nám vzniklo tu, ako máme einschließlich, tak tu by ste videli, že je ausschließlich. A to znamená výhradne. Hej. Čiže ich trage ausschließlich schwarze Sachen. No, hovorím hlúposti, ale nevadí. Nosím výlučne čierne veci, napríklad. Hej. Čiže, poďme sa na to pozrieť ešte raz, zopakujme si. Schließen bolo na prvom slajde, že je to zavrieť. Abschließen, zamknúť. Aufschließen, odomknúť. Avšak abschließen ešte môže znamenať ukončiť. Od neho Abschluss, ukončenie, ich habe, no neviem čo, eine Schule abgeschlossen, ukončila som. Anschließen, zapojiť, pripojiť, ich schließe die Lampe an, ich habe die Lampe angeschlossen, pripojenie, Anschluss. Beschließen, rozhodnúť, uznieť sa. Der Beschluss, záver teda, uznesenie. Einschließen a ausschließen. Einschließen, zavrieť, ale aj zahrnúť. Mohla by byť veta. Der Preis schließt Mehrwertsteuer ein. Zahrňa daň z pridanej hodnoty. Hat eingeschlossen. Das Frühstück ist im Preis eingeschlossen, je zahrnuté. Einschließlich, vrátane, rovná sa inkluzív. Ausschließen, vylúčiť, jednak zo spoločnosti, ale aj vylúčujem niečo, diese Möglichkeit, ich schließe diese Möglichkeit aus. Das ist ausgeschlossen, to je vylúčené, alebo cítim sa vylúčený. Ešte pozor, môže to znamenať aj vymknúť sa, na to som zabudla. A ausschließlich znamená výhradne. Opäť pozrite sa, koľko slovičiek sme sa naučili. Veľmi veľa. Teším sa už na ďalšie videá a ďalšie slovné rodinky. Majte sa pekne. Pozor ešte, aby sme nezabudli. Moja stránka nová dole v popise.